Zdravíčko, je tu váš obľúbený Lord Master Chlpáč a dneska tu máme ďalšie video z lóru z hry Prey 2017. Dneska si povieme niečo o Typhnoch. Typhni sú nepriateľskí mimozemšťania, ktorí boli zadržiavaní na stanici Talos 1 a základni Pytheas na mesiaci za účelmi štúdia. Typhni vlastne dali vzniknúť neuromódom, ktoré pomocou mapovania ich za pomoci mapovania ich neurálnych vzorcov dokážu preniesť ich schopnosti na ľudí. Strašne cool vec. No a jo. Môžeme ísť na charakteristiku. Všetci Typhni sú vlastne sformovaní z akejsi lesklej a samopohybujúcej sa šedočiernej substancie, ktorá vykazuje charakteristiky pevného materiálu, tekutiny a plynu vlastne naraz v jednom momente. A Typhni taktiež dokážu meniť svoju štruktúru a pevnosť podľa podmienok, čo ich robí samozrejme skutočne adaptabilný. No a každý Typhon je v podstate, aj keď, ako takto, každý Typhon nemá nejaký svoj určitý tvar, ale vlastne z čoho pozostáva je akási centrálna masa a zhluk chápadel. Chápadla môže používať na vykonávanie ako rozličných úkonov, ako je napríklad transportácia alebo boj a tak ďalej a tak podobne. Samozrejme, ich anatómia, stavba tela a toto všetko jedno s druhým prakticky sa nepodobá na nič, čo ľudstvo kedy zažilo a videlo a objavilo. Samozrejme, každý druh Typhonov má svoje unikátne ability, ako napríklad napodobňovanie hmoty, telekinézia, telepatia, generovanie ohňa, elektriky alebo nejakého žeravého plynu, ovládanie mysli, ovládanie strojov na diaľku, fyzické útoky, alebo taktiež vytváranie nových druhov Typhonov. Samozrejme, Typhni taktiež postrádajú nejaké mirror alebo zrkadlové neuróny, čož im nedovoluje bohužiaľ empatizovať a prakticky, ako povedal Alexiu, nie sú zlí, respektíve neubližujú ostatným, pretože sú zlí, ale pretože nevedia robiť nič iné. Také perfektné stroje na zabíjanie, čo poviete? Môžete vedieť dole do komentárov. Takže. Ale napriek tomu, že vlastne postrádajú tie mirror neuróny alebo empatiu, Typhni sú schopní cítiť ostatné formy života, ktoré sú okolo nich
a taktiež rozlíšiť, či sú časťou ich kolektívu alebo nie. Každopádne každý tajfun rád útočí na akúkoľvek formu organickej hmoty. No. A proste je to veľký problém, keď sa to dostane ven. No, každopádne druhý tajfunov sú Apex, Cystoid, Mimic. Väčší mimik, čo sa týka mimikov, je to Grader mimik, eterický mimik, thermálny mimik, voltaický mimik. Potom ďalej sú druhy ako Moonshark, Nightmare, Phantom. Čo sa týka Phantomu, tak to majú zase voľaké prodruhy. Eterický, termálny a voltaický Phantom. Potom zase ďalšie Poltergeist, Technopath, Telepath. Tá chapadlová Nesta a Weaver. Čo sa týka histórie, tak tajfni boli objavení na satelite Oriona 1, ktorý bol vypustený Sovietmi v roku 1958. A to, no čo sa stalo s tým satelitom, tak ako to už pokrývam v inom videu. No, každopádne to taktiež pokrývam v tom videu, čo sa s tými tajfnými potom stalo ďalej, že proste Rusku, Amerike tam založili ten výskumný projekt. Ale v roku 2035 a tajfnom podarilo ako uniknúť z kontajmentu a zamoriť Talos 1. Pričom by zabíjali viac menej väčšinu posádky v procese a taktiež sa rozšírili aj na mesačnú základňu Videas. Samozrejme, tajfni by sa nikdy nemali dostať na Zem, lebo to by bola apokalypsa a ako hej, sú to moc nebezpečné svine a takto, takže takže asi tak. No dobre, no. To by bolo teda asi všetko. A dobre, majte sa pekne a do ďalšej epizódy, do ďalšieho videa. Buongiorno. Zdravíčko, je tu váš obľúbený Lord Master Chlpáč a dneska tu